Filozofická fakulta Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre otvorila svoje dvere novým záujemcom o štúdium. Katedry si pripravili zaujímavý program o svojich odboroch. Naša filozofická fakulta v tomto roku si pripomína práve 30. výročie samostatnosti, ale tradíciu vo vzdelávaní v humanitných odboroch máme už viac ako 60-ročnú. Naša filozofická fakulta je jednou z najväčších fakult univerzity a v rámci aj fakult humanitného zamerania sme druhou najväčšou filozofickou fakultou na Slovensku. Ponúkame štúdium učiteľských aj neučiteľských študijných programov a takisto je možnosť aj ľubovoľnej kombinácie v rámci učiteľského štúdia. Z tých neučiteľských študijných programov spomeniem najmä študijné programy ako archeológia, história, veľký záujem je o štúdium marketingovej komunikácie a reklamy, žurnalistiky. Takisto ponúkame aj prekladateľské štúdium, tam si študenti volia kombináciu dvoch jazykov, takže naozaj myslím si, že pre uchádzačov ponúkame bohatú ponuku štúdia. Prečo byť súčasťou redakcie občas niečas? Občas niečas ponúka študentom priestor, aby mohli tvoriť, písať a publikovať svoje články. Výhodou je, že naša redakcia ponúka možnosť tvoriť aj podcasty pod názvom Z času na čas. Tým, že v rámci nášho štúdia žurnalistiky je povinná aj redakčná prax, je možné si ju spraviť u nás v redakcii. Ďalšou takou výhodou je, že máme aj rôzne spolupráce, napríklad s divadlom Andreja Bagara v Nitre, Cinemax v Nitre alebo aj Nitrianskou galériou. Ak vás zaujala ponuka študijných programov, neváhajte si podať prihlášku do konca marca a v septembri sa vidíme na univerzite.